Myška. Volám mu Myška Kola. A povieme všetkým ahojte, Myška. Ahojte. Volám sa Myška. Takže dneska ideme dávať otázky. Takže teraz prvá otázka. Myška, čo najradšej hráš? Stelačky. A ešte? Roblox. Dobre. A Minecraft. Dobre. Aké mám pezisko? Dobre, tak to je ľahká otázka. Som sekretšová. Dobre, teraz ja. No. Aké máš rada jedlo? Cukríky. A ešte? Pálky. Dobre. Povedz mi. Ako máš na pizzu? Akú máš rada pizzu? Mám rada syropu a salámovú. Takže som sa dojedla. Počkaj, idem to zvihnúť. No takže moja sestra utiekla. To sa. Lebo musíme ešte raz. Ahojte, sme tu zase. Myška, ako máš rada farbu? Čielnu. Dobre. Pôjdeš rada do školy? Nie, lebo tam sa musím učiť. A mňa to veľmi unavuje. Takže... Myška, máš rada škôlku alebo nie? A povedz aj prečo. Áno. A prečo? Lebo mám rada aj spolužiakov, aj pani učiteľku, tak aj škôlku. Aha. Máš frajera? Isto, že ale Myška, teraz to isté. Viem, že máš ty frajera. Prosím, povedz meno všetkým. Tereska. Frajera. Hej. Jožo. Jaj, dobre. Tak Jožo, koľko má rokov? 5. Ako ty? Áno. Dobre. Takže, Myška, máš rada chlebík? Mám rada chlebík. Prečo? Lebo kúsa ho vieme. A sírový je. Aha, dobre, teraz ty máš frajera. A ako sa volá? Máš frajera a ako sa volá? Takže už som ti povedala, že nemám. A nebola sa ani jeden. Som ti už dávno to povedala, Michaela. Dobre, takže teraz ja. Diváky, chcela by som vám dať čo povedať. Máte radi svoju mamu alebo otca? Napíšte, áno, mám ich rada, alebo rád. Takže, Myška, máš rada čipsy? Áno. Aké chuťou? Paprikové a slané. Slavinové? Solené. Aha, dobre. Takže teraz ty, Myšička, kašička. Aké máš obľúbené jedlo? Ale ty sú zlobákové! Ahojte, chcela by som vám ešte povedať, že ďakujem za to, že mi dávate lajky. Veľmi ma to prekvapuje. Veľmi by som aj chcela, aby ste mi dali aj komentáře, tak ktorý mi úplne že nedali. Nevidím nič. Takže čau! Tak ahojte! Musela som
vrátiť, lebo sestra chcela ešte vám dačo povedať. A čo? Ahojte, veľmi vás rada. Ahojte, veľmi ma svadá. Ahoj!